Marek, uvoľni sa, pohoda, ja u kamošov v obývačke. Ja som s vami úplne v pohode. Áno, áno, tak ale ty si mediálne ostrieľaný, nie? To sú hodiny a hodiny rozhovorov. Tak nejako vy, ale no, niečo, dobre, dobre, tak niečo pre nás, za sebou. Pre nás je to práca. Kde boli najnepríjemnejší novinári z tvojho pôsobenia vôbec? Akože vo, tak aj tak háčem do jedného vreca. Nie, nie je veľký rozdiel medzi slovenskými po prehratom zápase reprezentačnom a medzi neapolskými a povedzme medzi tými tureckými. Sme dopadli teda. Našťastie turecké a čínske som nechápal, takže tým ma nezaujímali. Čínske som sa nepýtal, tam by bolo jasné, že v Číne boli vôbec takéto rozhovory? Bolo toho veľa? No, boli, ale nie nejako veľa. Mhm. My sme, chceli sme sa preniesť do toho, čo my teraz momentálne máme. Želáme ti krásne piatkové ráno. Ďakujem, pekne, s kávičkou. S kávičkou, takže to sedí. Áno, a čo je zaujímavé, pre niekoho možno nečakané, ale s Markom Hamšíkom sme sa ocitli vo vinárni. To je fantastické. Čo zase, povedzme si na druhej strane, dáva istým spôsobom nejaký oblúk a nejaký zmysel, ale v každom prípade sme v Senci, v hoteli, kde sa pravidelne slovenská reprezentácia sústreďuje. No a sústreďuješ sa teraz a teraz, aby sme boli aktuálni na nedeľnejší zápas proti Chile. A hlavne je to o tom, že je to tvoja reprezentačná rozlúčka. Je to tak. Ešte ťa baví bilancovať? Že najťažší, najľahší moment v reprezentácii. Ako to berieš? Lebo ja som niekde čítal, počul to už jedno, lebo toho je veľmi veľa, že to tak nejako si neuvedomuješ, že neberieš. Jednoducho je to najbližší reprezentačný zápas, všetko je tak pripravené, nachystané, si tak naladený, že si neuvedomuješ, že je to posledný. To zatiaľ neuvedomujem, ale predsa len to bude posledný a asi tie emócie budú bičovať. A to bude aj v poriadku. Ale áno, to patrí k tomu, tak je to pekné, ja sa na to veľmi teším a dúfam, že to bude pred plným štadiónom, dobrej atmosfére a že sa ten zápas aj vyhráve, tak stále sa hrá o výsledok. To by bolo super. Pamätáš si na svoj prvý zápas reprezentačný? Nemám na mysli mládežnícke kategórie, ale seniorský? Seniorský pamätám, bolo to Španielsku, prípravný zápas proti Poľsku. A presne tak, aj výsledok si pamätáš? 2-2 sa mi. Bomba! Ale ináč si nepamätám nič iné. OK, druhý zápas. Tretí. Hovoril, že si bol v Afrike, neviem, či vieš. Našťastie som bol zúčastňou. Tam si inak, to bol tvoj ako naozaj veľký turnaj. My sme, tak ako cestujeme v čase, že stretávame sa určitý deň a hovoríme si po piatkové dobré ráno, prenesieme sa teraz v čase dozadu. Máme také prekvapenie. Zober si to, tieto veci, ktoré tu máš, pozri si a chcel by som vedieť tvoju prvú reakciu. Píše sa rok 2011. Juniorovi si robil legendárny účes Ala Hamšík a mne si robil kerku, ktorú máš ty, tetovanie, aj keď samozrejme len tak s fixkou. Ty, ale Marcelo by vybledlo. Pozri, aké deťuše. Deťuše, ale ja si toto vôbec nepamätám, akože. Ale dobre, som to nakreslil. Junior, toto si mohol nechať na záver, lebo teraz by sme mali, aspoň keď máme v sebe aspoň trošku cti odísť. Sorry, ale vieš čo, ale my sme sa medzi tým stretávali pravidelne na športovcovi roka, len prišiel za teba preberať Ríšo. Toto je aké tetovanie? To je smajlík na plešinu. Počúaj, ale vieš čo, mal si len čiernu centrofixku, 2 týždne som to mal na lebení. Ale už mám väčšieho smajlíka, nemáš centrofixku. Jaj. Nejako zloženie, môžeme si to zopakovať, ale sranda, že je to rok 2011 a že aj tá tvoja reprezentačná kariéra bola, naozaj nebola krátka. Čo, bolo nejaký humus v káve? Neviem, čo to tam vybehlo. To je káva bez filtru. Bola to dlhá, tak dá sa povedať, že som v nej začal doskoro na vekovo a udržal som to až doteraz, takže tých 15 rokov je naozaj skvelé číslo a potom to aj vidno na tých celkových číslach štartov aj všetko, takže áno, samozrejme, aj tie dôležité veci, ktoré sa udiali, aj tie dôležité momenty, ktoré ty si samozrejme tej reprezentácii priniesol. Veľa športovcov, veľa reprezentantov, veľa ľudí, ktorí majú silnú športovú a futbalovú kariéru, možno napriek tomu, že hrajú ako keby vo väčších tímoch ešte, ak sa bavíme o tých naozaj obrovských kluboch, ako je Real, alebo Barcelona, Bayern, PSG a podobne, alebo britské kluby, nezažijú to šialenstvo, čo ty si zažil v Neapole. To bolo neuveriteľné. Marek, je to tak, že ty si nemohol normálne ísť po ulici? No, bolo to náročné, keď som sa napríklad chystal do mesta raz za týždeň na nákupy, tak som vedel, že sa musím zamaskovať šiltovkou a nejakou mikinou a dole hlava a tak chodiť, ináč keď ma potom odhalil, tak to bolo
plno fotenia a plno autografov. To už bol potom rýchly nákup teda. To bol teda. Tak tam bol aj ten temperament, tak oni boli šialení. To je stále. Počkaj, my máme legendy také, že máme známeho, ktorý v Neapole sa, tuším, že zadarmo najedol nejakú pizzu, obed, všetko, lebo povedal, že je zo Slovenska. Nič viac. Tieto storky počúvam aj ja, že a tí ľudia mi za to poďakujú, že naozaj, že v tvojom mene sme sa dobre najedli. Jeden náš kámoš taxikárovi povedal, že čo robím v Neapole, a on hovorí, že pričom som za svojím kamarátom, že ja som zo Slovenska, za kamarátom Marekom Hamšikom. Nemal hovorí, to robiť. To som nemal robiť, pretože ten takto šoferoval. Tak to šoferoval celý čas. Hovoril, mám Marek Hamšik, a sem tam sa len pozrel. Takže viem si to predstaviť. Marek, ako sa máš dnes? Si šťastný? Veľmi šťastný a aj hrdý na to, čo som pre reprezentáciu, alebo aká bola tá moja kariéra v reprezentácii. Naozaj, keď mi to niekto povedal, že taká to bude, tak mu... Bol by si spokojný. Určite. Tak to sú všetci zase. Kde bol ten taký moment, že si bol rád, že si v reprezentácii, a potom ten moment, že už to bolo o tom, že si to užíval. Taký ten prelom. Že vždy to je také, že ešte musí byť nasadený, aby ukázal. Zrazu prišiel celý zápas a potom to bolo také, že zo pár gólov takých rozhodujúcich aj momentov, aj situácií. Ale možno to bolo tým Eurom 2016, ale to celkové nastavenie moje alebo športovcov je také, že proste každý zápas je dôležitý, predsa len reprezentuješ Slovensko a svoju vlasť, takže treba dávať stále do toho všetko a stále mám nejaký ten chtíč a stále chcem ukazovať a niečo dokazovať. Toto sa stále pýtame, keď máme napríklad v štúdiu Fanrádia máme nejakých hudobníkov, ja neviem, Richard Miller alebo Ivan Tásler, a pýtame sa, že odkiaľ berú motiváciu priniesť niečo nové, lebo už stačí výberovka, vieš, už si stačí pozerať góly na YouTube, ale stále, akože, aj ja mám taký pocit, že ten zápas, ktorý ťa čaká v nedeľu proti Chile, nie je rozlúčkový zápas, je to zápas proti Chile za repre, a tá rozlúčka príde až následne. Tak kde bereš tú motiváciu, že stále ďalej a ďalej, toto také nastavenie? Tak človek z toho musí mať radosť, musí to milovať a je to moja práca, takže šport a futbal milujem od malička, stále je to moja vášeň a stále sa chcem cítiť fit, dobre, pracovať na sebe a nikdy nebol taký moment z toho, že ja dobre, už som teraz niečo dokázal a už sa budem iba viesť. Nie, vždy to je o tom, že som správne nastavený, že stále chcem dokazovať. Ja dochu nesmie tam prísť moment takzvaného uverenia. No to nie, určite nie. Je to vždy samozrejme aj o fyzickom výkonení, ale o tom zvyšnom talente. Čo tvoja rodina, nevadilo je, alebo naopak užívala si to, že ste rodina, ktorá sa naozaj hýbe po rôznych kútoch sveta? Tak aj toto bolo jedno z tých rozhodnutí, prečo tú reprezentáciu som opustil. Predsa len s tou rodinou nežijem v Turecku spolu. Deti sú v škole, majú svoje aktivity ako futbal a tak ďalej, takže nechcel som im do toho nejako zasahovať. A... Čiže ty chodíš na týždňovky? Na montáže. A teraz, keďže tá repre už nebude, tak budem mať viac času na rodinu. Je to moment, že futbal ti teda chutí, pochopili sme ešte stále, je to chutí, tak? Chutí. A vidíš ty taký ten moment, že dokedy by si chcel hrávať v zmysle takom tom... titul si vyhral minulý rok, že nejakú metu máš ešte, že nejaké, ja neviem, liga, alebo ja neviem, pohár, liga, alebo majstrov, ešte čokoľvek, poháre. Tak toto bol taká čerešnička na torte, ktorá mi chýbala, tento majstrovský titul, a naozaj sa mi podaril v hodine 12, dá sa povedať, takže som na to nesmierne vďačný a veľmi ma to potešilo a teraz som už taký, že OK, že už je to fajn, ale cítim sa fyzicky a mentálne dobre a chcel by som pokračovať naďalej. Je to ako Zdeno Chára, alebo ako by bol Marian Hossab napríklad pokračoval ďalej, ak by teda nebol ten problém. Ale my si ťa už aj predstavujeme ako športového dôchodcu. My sme sa vo Fanrádiu rozhodli, už ti kúpime taký ten dvojkolečkovú tú kapsičku, letáky ti zoženieme všetky zľavové, aby si to mal pohromade. To sme dali na Marianovi Hossabovi na športový dôchodok. Kým nemusíš ísť, tak nechod samozrejme na tento dôchodok a kým telo vládze. Tak, je tak. To obrovský rozdiel už oproti tomu, keď si mal 25? Je, fakt. Nechcel som tomu uveriť, ale po tej 30-ke sa to láme a človek sa musí o seba viac starať, viac zregenerovať. Všetky tie cykly sú spomalenejšie, takže niečo to viac trvá, ale
našiel som si svoj režim, ktorý mi vyhovuje. A tak si odružia, ja ti poviem, po 50-ke sa zobudíš, nič sa neboli, si mŕtvy. V rámci repre, takých tých zrazov, aj teraz sme v podstate sme sa pýtali, že v akom štádiu si a povedal si, že ste boli na obed a máte nejaké také tie veci. Je niečo, čo ti z toho repre bude chýbať? Lebo pozri sa, my vidíme, že vchádzate do hotela, pozrú si vaše oblečenie auta, to je celé, to ide do bulváru a potom už začínajú veci, ktoré my nevidíme a nevieme, a, ale to asi nie len o kamarátstve, ale o takom, až by som povedal, že bratstve, nie? Medzi spoluhráčmi. Nie to tak, tak futbal je kolektívny šport a keď je dobrý kolektív, tak je dobrá partia, sú aj výsledky, on to je jedno s druhým prepojené, takže celý život som bol v tejto partii a určite mi to bude chýbať. Viem, čo to obnáša a bude to škoda to opustiť, ale bohužiaľ taký je. Pozri sa, už končíš, už sa, my už to hlavne to nikomu nepovieme. Kto je najväčší klaun v kabine? Alebo býval v tej starej zlatej partii, ktorá sa povedzme formovala od jasné. roku 2010 a ďalej? Ja veľmi milujem humor Vládka Vajsa, to je taký, ten rád zabíja, ako sa hovorí. A kto je taký akože vďačný cieľ na povedzme na fóri, do koho sa vojde poriadne? A tak mladých si dobere, že jasné, tak to patrí, ale to je taký rekvalifikačný kurz tých mladých, že no, či tak môžu. Ale nie si vstav, že ujo ti hovoria. Ešte nie, ale tak niektorí chlapci, keď ja som hrali šampionát v Afrike, tak vraj mali 7-8 rokov, takže to, no, to rozdiel je. To je zvláštne, to je sila, to je nie, že ešte ťa ani v skrinke nemali, lebo ešte nehrali futbal v tom čase. To je celkom masívne. No. My máme ranné vysielanie, máme poslucháčov, ktorí vedia, že keď nám ide nejaká rubrika, ktorá sa volá Zdeno z Popradu, takže už sú na moste a už zastane pred prácou, ešte dopočúva nejakú programovú vec a potom ide kávu si dať a do zamestnania, alebo už vie, že ide domov z nočnej a tak ďalej, že majú nejaké rituály. Ty si s nami nejaké rituálmi? Jednak pred zápasom a možno ja neviem, keď niekto iný z repre bude hovoriť, že už nebudeme musieť objednávať niečo, lebo Marek už tu nebude. Ja som to zase obchytal z Neapola, tí sú presne takýto, takže ja keď sa na to tak pozriem, tak robím stále dookola tie isté veci. Takže počkaj, no ale máš niečo, že čo sa nemôže stať v tomto zmysle? Že najprv pravá, potom ľavá, alebo najprv Nie až tak, ale keď náhodou niečo najprv trenky, potom slipy, ako keď Superman. Keď niečo prehodím, som chcel povedať, ako hovoríš ty, tak potom si poviem, ale to som spravil zle, takže viem o tom, že to tak nerobím, lebo to robím len 20 rokov. No tak ako, ideme, obliekate Hamšíka s Fan Rádiom. Takže je to fakt rituál, či už pred zápasom, po zápase, stále je to ten istý kolotoč. A mal si v kabine, že si videl nejakého spoluhráča a si tak kúkal a s otvorenými ústami, že ten čo robí? Vieš, že v rámci tých rituálov. Tak videl som aj veľa chalanov z rôznych kultúr, takže Veď to, že ako to sú, je. Ale nie je to niečo také, že extra, naozaj Gréci si dávajú na stoličku s to náramkou nejaké mini obrázky, lebo si niečo uctievajú a tak ďalej, takže ale možno vám to chceli predať. Majú taký čarovný olejček, ktorý si pretrú, aby sa asi nezranili a tak ďalej, aha, takže aha. A tak Neapol, tak tam je ten juh, tam je taká, až by som povedal, naozaj veľmi, veľmi južanská natura. Je. Tam sú tiež rituály nejaké, ktoré sú zaujímavé, ale fanúšikovské, alebo niečo, nejaké prekliatia súperov a podobné veci? Ani nie, práve že súperi sa boja ísť na ten štadión, lebo naozaj tá atmosféra toho štadióna je brutálna, keď sa to zaplní. Tak je to legenda, hej? Je to legenda. Je legendárne samozrejme video z kostola v Neapole, kde sa končí omša, kde teda, ak by sme išli slovenskými slovami, ten farár hovorí, idte v mene Božom i forza, a celý kostol v Nápoli. S tým žije celé mesto, proste oni majú iba futbal, takže iba ten futbal ich naplne. Marek, my sa chceme veľmi pekne poďakovať, pretože nám končí ranné vysielanie. Nie, žartujem. Hlavne ty máš program a my sme veľmi radi, že si si našiel na nás takúto polhodinku. Veľmi si to vážime. Ďakujeme. Podobne. Ideme sa pretetovať v tých 11 rokov. Nepripudlo vám niečo naozaj stať? A vieš čo, nám vôbec nie. A tebe? Ja to ani spočítať neviem. Tak hej, no áno. Áno, no tak ty už tebe dochádza miesto, to je nevýhoda toho tetovania. No. Keby som si ešte dal, ale žena už ma nepustí. Už tam necháva ona, že ti navrhne. No to určite nie. Marek, držíme palce, nech beží parádne akadémia.
Ešte nie si úplný dôchodca, ako by si, ako teda mnohí čakajú. Ako o ňom hovoríš? Ešte stále, nie, tak stále si ešte na vrcholej úrovni užíva. Užíva futbal a opäť je to krajina, kde ten štadión buráca, kde tí diváci naozaj ti dávajú obrovskú spätnú väzbu? Je, ja som veľmi rád, že som podpísal tomu mužstvu, ktorému som podpísal, lebo ako som už spomínal, vyhrali sme titul po 38 rokoch a tie oslavy, čo som tam zažil, tak to by som spravil z toho seriál na Netflixe. To bolo neuveriteľné. 6 epizód by vyšlo. Ja, no tak držíme palce. Ďakujem. V tejto ligovej, respektíve možno pohárovej, možno v rámci nejakých európskych súťažiach kariére. No plus a najbližšie, plus najvyššie v nedeľu proti Chile teda. Áno. Nech sa vydarí to. Ďakujem veľmi pekne a nech si to všetci užijeme. Tak možno aj nejaký odkaz pre fanúšikov, Marek? Tak určite ich pozývam na tento zápas. Nemusel, opustí sa. Na moju rozlúčku a určite by ma strašne potešilo, keby ten štadión bol čo najplnší, tak o to krajšie by to bolo. A čo najhlučnejší. Tak určite, tak to patrí k futbalu. Ja sa obávam, že bude toľko ľudí, že prvý polčas jedna, potom sa druhá vlna. Druhá vlna, hej. Dvojsmenka, no. Marek, ešte raz, držíme veľmi palce, som si istý, že štadión bude burácať a je nám všetkým absolútne jasné, že aj to buracanie a skandovanie tvojho mena, ktoré 100% príde, si absolútne zaslúžiš. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pekný deň.